Hokejová arena Ondreja Nepelu síce prázdna a tribúny tak aj zostanú, ale pevne veríme, že čo najviac fanúšikov sleduje a bude sledovať zápas 12. kola, v ktorom bratislavský Slovan hostí Duklu Michalovce. Čaká nás určite veľmi dramatický vyrovnaný duel. Možno tak tým jeho hokejku z Dana Cháru takto zachytí, ale slovanisti pokračujú v akcii. Štajnoková strela, Studenič doráža. A v tejto chvíli je to až golov. Som sa pozeral, prečo sa neraduje okamžite Marian Studenič, tak ako strelil v tom úvodnom súboji na východe Slovenska, tak teraz sa presadzuje veľmi rýchlo. Po 64 sekundách Marian Studenič na druhý krát doklopol puk za Stanislava Škorvanka. Slovan vyhráva 1-0. Poďme si to všetko ešte raz pozrieť. Rainford tam odvedol peknú prácu, nabil Štajnokovi. A veľmi zle pozametali. Ale tu ďalšia príležitosť, chyba v rozohrávke hostujúceho mužstva. O'Donnell si našiel puk, ktorý dostal na palicu a sám z oči v oči Škorvánkovi nezaváhal. A to je okamžitý bleskový nástup. Pozerám sa, či náhodou brankár ešte neodchádza, ale zatiaľ to vyzerá tak, že Škorvánek zostane. Pekne to teraz ale vyriešil Vladimír Mihálik. Príležitosť pre hosti, gól! Jakub Ragan odklial čarov Andreja Makarova v 5. minúte. Je to 1-2 z pohľadu Michaloviec. A keď sme predchádzajúcu situáciu vyhodnotili ako najjednoduchšiu. Slovanský so 4 útočníkmi, k tomu kapitána Michal Sersen Gašpar. Snaží sa dostať do slovenskej pozície, ale ešte krajšie to urobil. Našiel na druhej strane Milana Kytnára. Slovan vyhráva 3-1. Výborne zohraté, oťahnutie do strany, ktorý, kde Rasťo Gašpar dostal príliš veľa priestoru, ale sa neurýchlil celú situáciu. Z musujúcich hráčov sa nedostal k dorážke Urbánek. Opäť slovanisti vo veľkom priestore a 4-1. No a potom, čo Gašpar nabíjal, tak teraz zabil. Zakončil, jednoducho. Hlava hore, strela. Toto sú jeho veci, ktorými by sa mal predsadzovať hokej. Slovanisti opäť využili to, že Michalovská obrana zohráva na Studeniča, ten je nakorčulovaný a dostáva sa do zakončenia. Krásnym spôsobom sa dostal v backendu a Marian Studenič zvyšuje na 5-1. Doslova do písmena gólová lahôdka. Čo k tomu dodať? Obrancu si urobil len štatistu, ktorého obkorčuloval. Pozrieme si to. Opäť dlhá prihrávka, dojazdy, krásne spracovanie do backendovej strany. Strelecké pozície, ale napokon z toho väčšie ohrozenie pre Tomeka nevzniklo. Stále však slovanisti s pukom na hokejkách. Sersena nabíja, ale Šauska Sovia 6-1. Tak ten gólostroj, ktorý veľa si rozbehli v úvode 20 minútovke, pokračuje. To bol taký dosť zúfalý pohľad brankára Tomeka, ktorý si tak hovorí, že čo mám robiť, čo sa to deje. Svoju hokejku do tej prihrávky oslobodil mužstvo Takáč. Navyše na druhej strane sa dostane až do zakončenia, dáva gól. Tak z ničoho nič, po tom, čo slovanisti 90 sekúnd zvierali obranu Michaloviec v blízkosti brankára Tomeka, sa dostali hostia von z obranej tretiny a hráč, za ktorého sa pozeráme, ktorý prijíma gratulácie, Samuel Takáč. A Lamboš, opäť tam bolo nedorozumenie a dáva gól! Prekvapil teraz hostujúci útočník brankára Makarova po tom, čo sa možno ani presne nevie, akým spôsobom dostal puku, potiahol a ako sa hovorí, keď nevieš, čo s ním vystrel. To sa aj stalo, tu sa pozeráme na strelca 3. gólu, Peter Galamboš, 3-6. Mať ešte šancu na reparát, pretože zostal na ľade. A je tu príležitosť a gól! Jendek strieľal, Tomek jeho strelecký pokus iba veľmi jemne spomalil, voľný puk si našiel na brankovisku, Braňo Rapáč a Slovan vyhráva 7-3. V predchádzajúcom súboji s Banskou Bystricou sa dvakrát predsadil hráča, ktorého sa pozerali. Dokázal i to teraz slovenský dobre urobiť. Je tu predsa len ešte príležitosť za gól. Tak aspoň
Na záver, kozmetická úprava, Tomáš Terek sa dostal k puku a Michalovce štvrtýkrát prekonali Andreja Makarova. Tomáš Terek takýmto spôsobom ponad ľavé rameno ruského brankára pekným spôsobom strelil štvrtý gól svojho mužstva. Luisa a Majera, alebo nie, ale predsa len. Oh, a to bolo rýchle KO. Tak teraz potvrdil zámorský hráč Mark Luis, že asi je to poriadne tvrdý chlapík, no a už musí veľmi rýchlo prísť aj lekársky tím na ľadovú plochu, pretože Patrik Majer, možno je tam dokonca zapadnutý jazyk.